Ahojte, moje meno je Veronika a dnes si spoločne precvičíme hodinu pilatesu, ku ktorému budete potrebovať najmä podložku, uterák a fľašu s vodou. Takže môžeme začať. Takže postavíme sa asi na šírku svojich bedrových kostí, prsty nám smerujú pred seba rovno, ruky sú voľne tela položené, nadýchnem sa a s výdychom točím hlavou do jednej strany. Nádych a s výdychom do druhej strany. Opäť sa nadýchnem a znova do opačnej strany. Dýcham nosom, vydychujem ústami. A znova do druhej strany. Zastavím sa v strede, nadýchnem sa a s výdychom bradu položím na hrudník. Chvíľku vydržím, nadýchnem sa a s výdychom idem znova na stred. S nádychom a s výdychom hlavu zakloním, nádych a výdych znova do stredu. Nadýchnem sa a s výdychom hlavu otočím do jednej strany, do boku, nádych a s výdychom idem znova na stred. S nádychom a s výdychom to isté do druhej strany. Nádych a výdych na stred. Dobre, teraz sa nadýchneme a s výdychom budeme ramená točiť smerom dozadu. Nádych ramená hore, výdych dole. A do opačného smeru. Uvoľním, troška si môžem vytriasť ruky. Potočím znova hlavou do jednej a do druhej strany. Pritom si pravidelne dýcham. Teraz si položím ruky na hrudník. Nadýchnem sa a cítim, ako sa mi rozširuje hrudník. Nádych nosom, hlboký a výdych ústami. Nádych a výdych ústami. A ešte dvakrát. Nádych nosom a výdych ústami. Nádych nosom a hlboký výdych ústami. Ruky si uvoľním vedľa tela. Dobre, teraz sa nadýchnem a s výdychom ťahám ruky pred seba, hore a nesmú mi presiahnuť ušnú časť. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova naspäť dole. Nádych a s výdychom opäť hore. Nadýchnem sa a s výdychom idem dole. Ešte dvakrát, nádych a výdych hore. Hlboký nádych a hlboký výdych smerom dole. Dobre, znova si pokrútim hlavou do jednej strany a do druhej strany. Pritom si pravidelne dýcham. Rozkročím sa troška viacej, ako je šírka mojej panvy. Chytím sa jednou rukou za krížnú oblasť a druhou rukou za podbrúško a idem panvu vysádzať a znova dozadu a dopredu. Dozadu a dopredu. Nádych dozadu a výdych dopredu. Nádych, hlboký výdych. Nádych a výdych. A teraz si nájdem asi približne, kde je stred mojej panvy. To znamená, že nie som v nejakom veľkom predklone ani v nejakom veľkom záklone. Čiže asi stred mojej panvy. Poď dopredu a dozadu a teraz do stredu. Dobre. Ruky si položím vedľa tela a zostanem v tejto pozícii. Nadýchnem sa a rukami idem hore. Nádych a výdych. Hlboký nádych
a hlboký výdych. A znova. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte dvakrát. A uvoľním sa. Rozkročím sa znova troška širšie. Jedna noha mi smerujú do boku. Upážim sa. Nadýchnem sa a len hrudníkovou časťou sa otáčam do boku. Nádych a s výdychom dvihnem obidve ruky ku stropu hore. A ťahám ruky, hlava je medzi ramenami a dýcham si. Nádych a výdych. Nohy sú na podložke. Nádych, ťahám sa hore a výdych. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova do základnej pozície. A teraz znova na stred. To isté ideme do druhej strany, čiže si len premením nohu. Nadýchnem sa a s výdychom otáčam iba hrudnú časť. Nádych a s výdychom ťahám ruky hore. Hlava medzi ramenami, nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova do základnej pozície a na stred. Toto si zopakujeme na druhú stranu ešte raz. Nádych, otočím hrudníkovú časť. Nádych a výdych, ruky hore. Nádych a výdych. Ťahám ruky ku stropu. Nádych a výdych. Hlboký nádych a hlboký výdych. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a idem znova do základnej pozície s výdychom. Znova na stred. A ešte raz do druhej strany. Premením si nohu, nadýchnem sa a hrudníkovou časťou sa otočím, nádych a ruky s výdychom hore. Dýcham si pravidelne. Nádych nosom, hlboký výdych ústami. Nádych nosom a hlboký výdych ústami. Ešte 2 nádychy. A výdych ústami. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a znova idem do základnej pozície a na stred. Nohy obidve dám, prsty mi smerujú dopredu, troška si vytriasem ruky, potočím hlavou do jednej strany a do druhej strany. Dobre, znova sa nadýchnem, upážim sa. Nadýchnem sa a s výdychom ťahám sa. Jednou rukou sa chytím pod koleno a druhá ruka sa mi ťahá ku stropu. Nadýchnem sa a s výdychom. Nádych a výdych. Nádych a ťahám sa a výdych. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova do základnej pozície a znova to isté na druhú stranu. Nadýchnem sa a s výdychom idem dole, chytím sa pod koleno a druhou rukou sa ťahám. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a hlboký výdych. Nadýchnem sa a znova idem do základnej pozície. Nadýchnem sa a do druhej strany to isté. Nádych a výdych. Netreba zabúdať, aby nám hlava nepadala veľmi nízko alebo nebola až moc pri ramene. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Hlboký nádych a hlboký výdych ústami.
Znova sa nadýchnem a pomaly sa vraciam do základnej pozície. Nadýchnem sa a posledný krát na druhú stranu. Nádych, nosom a výdych ústami. Nádych nosom a hlboký výdych ústami. Ešte raz nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný krát sa nadýchnem a s výdychom do základnej pozície. A ručky uvoľním, vytrasám. Môžeme aj nohy. Dobre. Teraz sa znova jednou nohou postavím do strany, čiže palec mi smeruje do strany. Nadýchnem sa, ruky upažím. S nádychom idem do mierneho podrepu a 1, 2, 3 a späť. Nádych a naspäť. Nadýchnem sa a s výdychom na 3 krát a späť. Nádych a 1, 2, 3 a výdych. Nádych, 1, 2, 3 a výdych. Ramena držím dole, 1, 2, 3 a naspäť. Nádych, 1, 2, 3 a späť. A posledný krát, 1, 2, 3 a naspäť. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova do základnej pozície, troška si vytrasem ruky, nohy. Nadýchnem sa a znova do druhej strany. Nádych, rozpážim ruky a s výdychom ideme. 1, 2, 3 a naspäť. Nádych, 1, 2, 3 a späť. Nádych a výdych a naspäť. Nezabudám ramena držať dole. A naspäť. Nádych a 1, 2, 3 a späť. Nádych, 1, 2, 3 a späť. A posledný krát nádych a naspäť. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova do základnej pozície, vytrasem ruky, nohy. A ešte raz na každú stranu, takže nadýchnem sa, noha ide do strany, upažím sa, nádych a s výdychom 1, 2, 3 a naspäť. Nádych a späť. Nádych a naspäť. Nádych a 1, 2, 3 a späť. Nadýchnem sa 1, 2, 3, ramena dole. Posledný krát 1, 2, 3 a naspäť. A uvoľním sa, vytrasem ruky, nohy. Posledný krát do druhej strany. Nohu si otočím. Nadýchnem sa, upážím sa. Nádych a ideme s výdychom. 1, 2, 3 a naspäť. 1, 2, 3 a naspäť. Nádych a 1, 2, 3 a späť. Nádych, 1, 2, 3 a späť. Nádych, 1, 2, 3 a naspäť. A posledný krát 1, 2, 3 a naspäť. Uvoľníme. Dobre, dáme sa znova troška, nohy si troška viacej spojíme, aby boli asi na šírku našich bedrových kostí. Nadýchnem sa a ruky pred seba s výdychom. Nádych a s výdychom dám bradu na hrudník a chvíľku držím a dýcham si. Ramená dole. Nadýchnem sa a s výdychom idem naspäť dole. Nádych a znova. Ruky pred seba. Nádych a s výdychom brada na hrudník. Nádych a výdych. Ešte raz nádych a výdych. A uvoľním. Dobre, troška si vytrasem. Pokrútim hlavou do jednej strany, do druhej strany a pravidelne si pritom dýcham. Teraz sa znova postavím troška širšie, s miernymi pokrčenými kolenami
Nadýchnem sa a s výdychom sa upažím a ideme na 3-krát troška nižšie, ako keby do takej stoličky. Čiže nadýchnem sa a naspäť. Nádych, 1, 2, 3 a naspäť. Nádych, 1, 2, 3 a naspäť. Nádych a späť. Nádych a naspäť. Nádych, 1, 2, 3 a späť. Nadýchnem sa, 1, 2, 3 a ukončím. Vytrasem ruky, nohy. Pokrútim znova hlavou do jednej strany a do druhej strany. Otočím sa nabok na svojej podložke. Nohy mám rozkročené teda viac, ako je šírka mojej pánvy. Nadýchnem sa a s výdychom rolujem bradu na hrudník, ramena a hrudníkovú časť a ruky vyvesím. A dýcham si. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. Nadýchnem sa a s výdychom idem pomalinky do pozície mačky. To znamená, že na 4. Kolená mám asi v šírke svojich bedrových kostí. Ruky sú pod mojimi ramenami, takisto v rovnakej šírke. Nadýchnem sa a s výdychom chrbát vyhrbím. Pozerám sa čo najďalej medzi svoje nohy. Chvíľku vydržím. Nadýchnem sa a s výdychom sa zakloním dozadu. Nádych a s výdychom znova vyhrbím chrbátik. Nádych a s výdychom ho znova zakloním. Nádych a s výdychom znova vyhrbím. Dýcham si. Nádych a s výdychom idem do základnej pozície. To znamená, že snažím sa nájsť stred, kedy nie som ani moc nejako veľmi vyhrbená, ani predhrbená. Dobre, takže s nádychom zdvihnem pravú ruku a ľavú nohu. Chvíľku držím a dýcham si. Nádych a výdych. Nádych a výdych. S nádychom a s výdychom pomaličky idem späť do základnej pozície a to isté na druhú stranu. Nádych a s výdychom ťahám. Nádych a s výdychom idem naspäť. Dobre, a ideme opakovať znova na tú istú stranu, čiže nádych a s výdychom ťahám ruku a ťahám nohu. Nádych, výdych, držím. Nádych a s výdychom idem naspäť. A ešte raz na druhú stranu. Nadýchnem sa a s výdychom ťahám. Nádych a s výdychom idem naspäť. Znova sa troška predhrbím, čiže idem robiť mačku. To znamená, že nadýchnem sa a s výdychom chrbátik vyhrbím. Nádych a s výdychom idem do záklonu. Nádych a znova vyhrbím.
Nádych a s výdychom do základnej pozície. Nadýchnem sa, zdvihnem svoju pravú nohu a idem na 3-krát robiť kmitanie. Čiže nádych, raz a výdych. Nádych a výdych. Nádych, nádych, nádych. Nadýchnem sa a s výdychom idem naspäť. Vystriedam si nádych a kmitanie na druhú. Nádych a raz, 2, 3. Uvoľním. Nádych, raz, 2, 3. Držím. Nádych, raz, 2, 3. Nádych, raz, 2, 3. Nádych, raz, 2, 3. Nadýchnem sa a s výdychom idem naspäť do základnej pozície. Ešte posledný krát na každú stranu. Nadýchnem sa a s výdychom idem. Raz, 2, 3 a držím. Raz, 2, 3 a držím chvíľku. Nádych, raz, 2, 3 a vydržím. Nádych, raz, 2, 3 a držím. Nádych, raz, 2, 3. Nádych, raz, 2, 3. A s nádychom idem do základnej pozície. Posledný krát na druhú nohu. Nádych. Nadýchnem sa a s výdychom. Raz, 2, 3 a držím. Nádych, raz, 2, 3 a držím. Nádych, raz, 2, 3 a držím. Nádych, raz, 2, 3 a držím. A posledný krát nádych, raz, 2, 3 a držím. S nádychom a s výdychom idem naspäť. Dobre, teraz znova troška si precvičím chrbát, čiže nadýchnem sa a s výdychom sa vyhrbím. Nádych a výdych znova do záklonu. Nádych a výdych, vyhrbím sa. Nádych a výdych do základnej pozície. Dobre, teraz sa nadýchnem a s výdychom dám jednu ruku popod tú druhú a ťahám sa na čo najviac ku stropu. Takže nadýchnem sa a s výdychom ťahám ruku popod tú druhú. Ako keby som sa chcela dotknúť toho stropu, ale nejde to. Vydržím. Nádych a s výdychom idem znova naspäť. A do druhej strany. Nádych a výdych ťahám. Nádych a výdych ťahám. Nadýchnem sa a s výdychom idem naspäť. A znova na druhú stranu. Nádych a výdych. Ťahám ruku. Nádych a výdych. Držím. Nádych a výdych. Nadýchnem sa a s výdychom idem znova naspäť. A ešte posledný krát na druhú stranu. Nadýchnem sa a s výdychom ťahám ruku. Nádych, výdych, nádych a výdych, nádych a výdych a s výdychom idem naspäť. Nadýchnem sa a s výdychom sa troška predhrbím. Nádych a výdych do záklonu. Nádych a výdych. Znova vyhrbím chrbátik. Nádych a výdych do základnej pozície. Teraz ideme robiť tzv. Psa. To znamená, že nadýchnem sa a jednu nohu zdvihnem do strany. Takže nádych a s výdychom zdvíham nohu. A naspäť.
Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Dobre, do druhej strany. Nadýchnem sa a s výdychom zdvíham nohu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. Uvoľním sa. Nadýchnem sa s výdychom, vyhrbím chrbátik. Nadýchnem sa s výdychom do základnej pozície. Prsty spojím k sebe na nohách, rozkročím sa troška viacej, ruky pred seba a brúško len nechám voľne medzi nohami, hlava medzi ramenami. A dýcham si. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledné 2 razy. Nádych a výdych. A ešte raz nádych a výdych. Môžem si sadnúť do tureckého sedu, napiť sa, uvoľniť sa. A to je na dnes všetko.